Toto ten orliak morský a orliak bielohlavý sú do 5. roku úplne rovnako sfarbení. Takže keby tam sedeli dvaja mladí, sú úplne rovnakí. Až po 5. roku sa každý začína sfarbovať do tej svojej farby. To je taká zaujímavosť pri nich. No takže poďte. Je to extra. No a tuto mám zase lalie a tá je každá inej farby. Ale to sú také... Oranžové, no máme. To sú od bordových po ružovú, viac farebné, no tie sú nádherné tiež. Takže poďte. Poďte, ideme. Kde je ten Tobias? A tu je ten. Tu je tento, a tu je tento, a tu je tento. Kámo. Tam je mačka. Máme všetko. Pitbull, Jani je diktát. Mačka. Tu je pitbull. Ja tu robím detské tábory, takže vlastne rodičia sú radi, že my stadiaľ to nemusíme ísť. Kde? Tam je. Tam sú. Vy si kedy odídete? Po Nie, ja idem.